Petrichor. Odborne sa takto nazýva vzduch po daždi. Je to v podstate vôňa dažďa dopadajúceho na vysušenú zem. Tento názov nesie aj nová kniha prozaičky Veroniky Šikulovej, ktorá bola do života uvedená v piatok 14. októbra v priestoroch Malokarpatskej knižnice v Pezinku. Keď sa prechádzam tak po modrej, všetkým babke zdravia ma. Škoda, že už nie sú slobodné, ohovárať draždia ma. Do priestorov Malokarpatskej knižnice prišlo v piatok podvečer množstvo známych a priateľov, aby spoločne s Veronikou Šikulovou uviedli do života jej novú knihu poviedok Petrichor. Tie poviedky sú, jednak teda majú dve také časti. Jedny sú tie poviedky o zmysloch, o 5 zmysloch plus 6. zmysel láska a potom sú to poviedky, ktoré sa treba stýkajú života v prostredí, v ktorom žijem. Knihu do sveta čítania uviedli novinárka Denisa Havrľová a spisovateľ Ľubo Dobrovoda. Krstíme ťa, aby tvoja autorka nikdy nebola chorá a aby teraz z tých všetkých ľudí bol chorý len ten Peter, aby ona bola stále živá. Ona dáva taký pokoj do duši. Čiže keď čítam jej knihy a jej tvorbu, tak sa cítim taká pokojná. Poprvé, akože ten jazyk je taký veľmi mne ako priateľný, ľudský. A Veronika sa na nič nehrá a je to, keď sa niekomu hovorí, že ja neviem, majster v speve, a to sa skôr hovorí akože hudobníkom, tak ja si myslím, že ona je majsterka v písaní slova a myslím si, že čo majster, virtuózka vyslovená. Takže ja sa veľmi teším a je pre mňa veľmi veľkou cťou, že si pozvala práve mňa. Autorka sa v poviedkach venuje téme lásky a hovorí o udalostiach, ktoré sa stali pred rokmi a do ktorých nechtiac ako dieťa nazrela a zasiahla. Veronika Šikulová píše vždy vlastne cez seba, píše o láske ako o prvoradom elemente, ktorým definuje svet a píše to spôsobom veľmi múdrym. Čiže nie je to nejaká lacná póza, ale na zamyslenie veľmi užitočná matéria. Kniha je zaujímavá nielen svojím obsahom, ale aj obálkou, ktorú ilustroval výtvarník Tomáš Polonský. Tak to je zrovna tzv. Hammerstýl, čo je kopec hammerstýlsky, ale zároveň aj domček, kde vlastne býval Vinco Šikula, kde tvoril Vinco Šikula. Takže to je jedna z takých malebných dominant modranského chotára, takže to aj pomerne často som malovával. Keď Veronike vychádza nejaká kniha, alebo keď chystá, tak ona väčšinou na nejakej výstave, čo mám, si vyberie obraz, ktorý by sa jej pozdával na tú knižku. Čiže v podstate ja neilustrujem knihu, ale ona si vyberá už z hotových obrazov, čo jej tak vyhovuje. Ja si vyberiem a Hammerstýl, pretože je to dom, v ktorom som vyrástla, ktorý je náš, do ktorého chodievame a to tam poznám. A mne sa vôbec páčia tie Tomášové obrazy, lebo ja o tom píšem a on to maluje. Súčasťou krstu knihy bola aj vernisáž výstavy výtvarníka a sochára Tomáša Polonského, ktorého diela si môžete v Malokarpatskej